Čaute ľudia, dneska sme ďalšie video, dneska som tu s Minou, čaute. Mina je moja sestra, už ste videli celkom dávnejšie video so Steel Brainer, ak sme ste hrali moje najviac populárne video. A dneska si zahráme 3 game mody. Showdown, Brawl Hockey a Knockout. Nebudem to tak zdržovať a poďme na to. Jak sa bude dariť. Dobre, takže ja som si zobral Byrona. Byrona mám aj celkom dosť rád, ako ja nemám ho na veľa trofejí, ale... OK, pomoc. Ojoj. Ne. Dobre, mŕtvy. To bolo celkom dosť tesné, keď sú tu boti. Mŕtvy. No dobre, už sa za chvíľu spávneš, máme 0 tých powerov. Dobre, znič jeden, pozor na tohto. Ne. Poď, pomoc, poď po ňom. Teď sa snažím. Mŕtvy. Zober to. OK, boli to celkom boti, nevadí. Teraz. Už sme showdowne. Showdowny. Ber to. Spičkový súrč. OK, mŕtvy. Počkaj, Cordelius. OK. Dobre, som dead. Kde si? Dead. Dobre ľudia, to je ako ďalší game mode, poďme k knockouty. No, nejde to nejak moc dobrých ľudí, radi. Ale môže byť dobrý. No. Ty sa premenila tak. Ja som ti ju kúpil túto gadgetu, lebo je celkom dosť dobrá. Vyzerá zaujímavo. Taký pohár, alebo čo to je? Nevadí? Asi je mŕtva, no. Jo. To celkom botilo, moja sestra nemá moc veľa pohárkov. Ja mám dosť, ale dal som ich trošku takých slabších, aby sme to nemohli moc ťažšie, lebo moja sestra nie je tak dobrá, tak by to mala až moc ťažké. Ale tu gáže tu používajú iba keď si proste v takej zlej situácii. Nevždy, chápeš. OK. Poďme. No ale nepoužívaj to, keď si v nejakej také len tak zo srandy. OK. Byron má dosť malo hápok a ani ho nemám na úplne vyupgrade. OK, zomrel som. Nájdi. Dobre. OK, spektakujeme moju sestru. OK. Nájdi. To jak hra? Lily sa nejako zlepšila. No, trošku, ale zase musíme trošku ešte také OK, teraz je 1v1. Yes! Dobrá Lily. Ďakujem. Ďalší game mode, čo pôjdeme. Jak ho čaká? No, teraz už budem mať aj hitnem. Budeme Legendary Stardom na tomto videu, to je strašne dobré ľudia, normálne mi to tak krásne vyšlo. 43 000 budem mať. Vidíte, tu ma čaká Legendary Stardom. Čiže ako ďalší game mode pôjdeme Brawl Hockey. Silný. Sú tu silní, dosť silní. No. A tentokrát by som si zobral niekoho iného. Ustal som. Takže zoberiem si... A ja zdám niekoho iného asi, no. Zoberiem si... Neviem, koho si zoberiem. Zoberiem si Shada. Zdám si Shelly. Dobre, daj si Shelly. Slabých, jak to vyzerá. No, milo, bo je slabia. Prvý gól. Yes. Konečne, ľudia. Poďte. Prečo nám takú zlú gadgetu? Lily, zabijem ťa. Dobrá, vychytala. Bude niekto, nejaký týpek, ja neviem. Dobre. Poď, chytaj. No ja som... To je gól a potom vyhráme. Ne! Mňa zabili úplne na konci pred gólom takto abilitkou. Nevadí, Lilia, môžeš aj útočiť, nemusíš vybráne. Lenže keď nám dajú gól, tak potom budeme ešte hrať. A tak nemusíš vybráne, akože môžeš byť, ale tak... Ja neviem, ako to hralo. No čo to je?
Puk. Puk, no. OK, nevadí ľudia. Tu je... Za to, že sú boti, to celkom dosť bránia. Jak toto je, ale napíšem. Čakal som, že boti budú až tak dobrí. Dobre, nevadí, ale... Pozor! Pozor! Chytaj! Hľadá. Tu by sme mali mať. Na roka ešte, dobre, to už nemôžu stíhať. Dobre ľudia. Že nakoniec sme to dali. Yes. Síce nebudem mať... nemám Legendary Star Drop, že? Ja sa nebolo, že Mám? Otvorať. Ani ne. Mám! OK. Dobre ľudia, presne 40 000, dobre ľudia. Že nakoniec si krásne otvoríme Legendary Star Drop. To je akože dosť epické. Dobre ľudia. OK, ľudia. 3, 2, 1. Nevadí. Stav powerka na Surge, ale tak to není až také zlé. Dobre ľudia, takže toto bylo z tohto videa všetko. Vidíme sa v ďalšieho videa s mojou sestrou alebo s niekým iným. Čaute! Every night, every night, every night.